V lete mi často píšete o kokosový parfém a ja vám vždy poradím tieto. Chambre 52 Soleil Tonka je taký prírodný, naturálny, nie príliš presladený kokos, ktorý si dávate na pláži a je tam trošku cítiť aj tú slanosť. Liquides Imaginaires Blanche Bed. Predstavte si, že jete Raffaello guličky niekde v kostole, kde je cítiť kadidlo a tuberózu majú ako výzdobu niekde vo váze. Ak hľadáte parfém, ktorý vonia ako opaľovací krém, určite odporúčam Bora Bora od Giardini di Toscana. Kokos, vanilka, kvety tiare, ylang ylang. Tento parfém vydrží voňať celý deň. Ak hľadáte sladký a gurmánsky kokosový parfém, odporúčam Crème Brûlée od Theodoros Kalotinis. Crème Brûlée urobíte z kokosového mlieka. Je to sladké, mliečne a realistické. Môj najobľúbenejší kokosový parfém je Sunset Caramel od Cave. Sladký, lepkavý, kokosovo-vanilkový parfém, kde sú marhule, nektarinky. Pre mňa to je parfém, ktorý musí mať na dovolenke. Aký je váš najobľúbenejší kokosový parfém?